Vítajte pri druhom Fyziofitness online cvičebnom videu. Dnes so zameráním na trup a horné končatiny. K cvičeniu budeme potrebovať záťažovú loptu. Moja má 2 kg, ale môžete to kľudne nahradiť fľašou s vodou, vankúšom alebo niečím ťažším, čo máte doma. Samozrejme je možné cvičiť aj bez nej. Tak, a druhú vec, čo budeme potrebovať, je odporová guma. Odpor zvolte prosím každý podľa vlastného uváženia. Chcem vás poprosiť, aby ste sa počas celého cvičenia čo najviac sústredili na seba, na svoje telo. Ten pohyb je skôr zameraný na kvalitu, než na kvantitu. Ja vždycky poviem nejaký počet opakovaní ku každému cviku. Nie je to záväzné, naozaj sa sústredite na to, aby ten pohyb bol skôr kvalitný, než aby ste splnili daný počet opakovaní. Zároveň chcem povedať, že z každého cviku budeme robiť iba jednu sériu, ale doma, ak vládzete, kľudne si ich urobte aj viac. Tak, začneme. Položíme sa do ľahu na chrbát. Nohy ruky vytiahneme nahor, spevníme brúško a začneme sa iba húpať zo strany na stranu. Snažím sa húpať ako jeden kus. Nohy, ruky, trup sa pohybujú v jednom momente. Plynulo dýcham a snažím sa sústrediť na to, že ten pohyb vychádza z trupu, že nešviháme ani nohami, ani rukami. Ešte chvíľku vydržíme. Zastavíme na strede, položíme ruky pozdĺž tela, zatlačíme dlane do podložky a teraz rozhúpeme len pánvu, hrudník ostáva nehybný. A pôjdeme 10-krát na každú stranu. To je cvičenie na šikmé brušné svaly a snažíme sa o kontrolovaný bedený pohyb. Opäť nikam sa nešviháme. 4. 5. opakovanie. 6. 7. 8. 9. A posledné 10. Zastavíme nohami na strede. Teraz budeme posilovať spodné brúško, takže sponu stytku, čo si tak spredu na pánve, budeme priťahovať k dolným reberám. Ruky ostávajú pozdĺž tela, dlane zatlačené do podložky. Dávame si pozor na to, aby sme nevyťahovali ramená nahor a hlava ostáva uvoľnená. Ťahom priamého brušného svalu priťahujeme sponu stytku k dolným reberám a jemne uvoľňujem. Pozor, nešviháme nohami. A robím si 12 opakovaní. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Uvoľníme, položíme nohy na podložku, vezmeme si odporovú gumu. Odporovú gumu si namotáme medzi ruky. Spevníme trup a teraz rozpažíme ruky do šírka k podložke a jemne ich zase spájame. Nenecháme tú gumu, aby nám ich stiahla k sebe, ale my ten pohyb ako keby bezdíme a dáme si ich 12. 1. Toto cvičenie je zamerané na prsné svaly a medzilopatkové svaly. 2. 3. 4. Lakte ostávajú počas cvičenia úplne natiahnuté. 5. 6. 7. 8. 9. 10. A ešte 2. 11.
12. Zastavíme na stéde. Dáme odporovú gumu na chvíľu stojanou a vezmeme si záťažovú loptu. Pri tomto cvičení buď môžeme nechať nohy na podložke, alebo ich zdvihnúť opäť do vzduchu. Celý čas počas cvičenia si kontrolujeme, aby lopatky ostali v kontakte s podložkou a chrbát v neutrálnej pozícii, čo znamená, že nezatláčame dolnú časť chrbta do podložky, ale zároveň sa snažíme sa neprehýbať. Proste tak, ako nám to je prirodzené, ležíme a počas celého pohybu sa budeme snažiť udržať tento prirodzený stav. To znamená, že keď aj rukami budeme zapažovať dozadu za hlavu, že sa ten priestor medzi mojim telom a podložkou nezväčší, ale to brúško to udrží tak, aby tie ruky sa voľne mohli pohybovať dozadu za hlavu, bez toho, aby sme sa prehýbali. Už vieme teda, čo ideme robiť a pôjdeme 12 opakovaní. Brúško drží, ruky idú dozadu za hlavu, čo najnižšie dokážem, bez toho, aby som sa prehla. 1. A ideme 12. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10 a ešte 2. 11. 12. Zastavíme opäť na stede, položíme nič stranou. Ešte raz si vezmeme odporovú gumu. Pre tých, ktorí mali nohy na zemi, tak nohy zdvihneme. Tí, čo sme mali nohy hore, necháme ich vo vzduchu. Poza kolená si dáme odporovú gumu a teraz ju prekrížime. Každá ruka drží svoj koniec do kríža. Dlane smerujú k sebe. Spevníme, brúško opäť platí, že držíme tento v neutrálnej polohe, neprehýbame sa ani nezatláčame. Bedra do podložky, lopatky sú v kontakte s podložkou a rozpažujeme do kríža dozadu, brzdím pohyb k sebe. 1 a ideme 12. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. A ešte 2. 11. A 12. Uvoľníme odporovú gumu, dáme opäť stranou a houpám zo strany na stranu. Ako jeden kus. Ešte chvíľu vydržíme, nezabúdame dýchať. Zastavíme na strede dlane, vytočíme smerom k stropu, ako keby sme sa rukami opierali do niečoho ťažkého. A budeme striedavo pokladať ľavú a pravú petu dolu k hýži. Ľavá peta ťuk, nahor, pravá ťuk, nahor. A ideme 10 krát na každú nohu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20. Zastavíme na stede a teraz budeme robiť prechod z trojmesačnej polohy na zádech do šikmého sedu. Takže preniesieme svoju váhu na pravý bok. Položíme rameno dlaň na podložku, takisto práve stehno. A teraz ako ľavá noha ide dolu dozadu, tak trupom ideme nahor. Pozor, rameno je stále od uška, nemôže sa mi stať toto. A takisto máme stále krásne rovný chrbát. Pokládam pravý lakeť na podložku, pomalinky sa položím na pravé rameno, dvíham ľavú nohu dozadu, do vzduchu a vrátim sa na stred. Ideme na druhú stranu. Pomalinky sa vrátime na stred. A takto pôjdeme 3-krát na každú stranu. Dávame si pozor, aby to bol pomalý, kontrolovaný pohyb. Nikam sa neštíháme. Dolu pohyb brzdíme a hore koordinovane ťaháme. A ideme ešte raz na každú stranu. Posledný krát na ľavú ruku. Zastavíme na strede a teraz šikmý set prejdeme do pozície na 4. V pozícii na 4 si skontrolujeme, že máme dlane. Kolmo pod ramenami, kolena, kolmo pod kyčlami, chodidlá na nártoch. Spevníme trup a vytiahneme pravú nohu dozadu. Dávame si pozor, aby pravá polovička pánve neklesla nadol, ale pravá polovina pánve stále v jednej úrovni s ľavou, napriek tomu, že tá noha je vo vzduchu. Takisto vytiahneme ľavú ruku dopredu a ľavé rameno je v rovnakej výške ako pravé. Toto sa nám nemôže stať. Držím pevne trup, chvíľku dýcham. Snažím sa byť úplne nehybný, ako socha. Pravý lakeť je stále jemne pokrčený. A s ďalším výdychom pritiahneme ľavú dlaň k pravému kolenu. Snažíme sa nevyhrbiť, stále udržať pánvu a ramená v jednej rovine a opäť natiahnem. A ideme 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uvoľníme, ideme na druhú stranu. Pravá ruka dopredu, ľavá noha dozadu. Držím. Cez výdych spojím dlaň, koleno. 1. Natiahnem. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Zastavíme. Z pozície na 4 prejdeme do polovičného plenku. Lakte jemne pokrčené, trup spevnený a ideme robiť nákroky stranou. Ľavá noha nakročí po strane ťuk, vráti sa dozadu. Pozor, trup je úplne nehybný, ruky sa nehýbu. Iba tá noha voči spevnenému trupu ide do nákroku ťuk a vrátim. A ideme 10 na každú stranu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9. 10 sme v polovici. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Zastavíme, vrátime sa do pozície na štýl. Ľavou nohou ideme dopredu, do nákroku. Vytiahneme sa nahor do pozície rytiera. Vezmeme si loptu, predpažíme. Teraz moje pánové kosti smerujú vpred. A tak aj budú smerovať celý čas počas tohto cviku. Držím loptu pred sebou, rameno od uší, hlava sa ťahá k stropu. A ideme do rotácie hrudníku. Do pravej strany a na stred. A naozaj si dávam pozor, aby to bola rotácia iba toho hrudníku, aby sme nevytáčali aj tú panvu. Pôjdeme 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zastavíme. Loptu vezmeme iba do ľavej ruky. Vytlačíme loptu nahor a teraz ideme do rotácie. Takže chceme položiť pravú ruku na podložku a ľavá dlaň je stále nad ľavým ramenom. Vytiahnem sa za loptou nahor, pritiahnem lakeť k telu a ideme 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Zastavíme, položím loptu stranou, vezmeme si odporovú gumu. Koniec odporovej gumy preložíme na polku a ešte preložíme takto. Tento konček vložíme pod pravé koleno. Pravou rukou si chytíme zvyšnú časť gumy, ľavá ruka tlačí z vnútornej strany do ľavého kolena, takisto koleno tlačí do ruky. Spevníme trup a ideme vyťahovať ruku nahor, aby dlaň bola ideálne až k kolmu pod ramenom, ale bez toho, aby sme sa preohli. Trup ostáva stále spevnený, brzdím cestu nadol. A ideme 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a ešte 2, 11, 12. Uvoľníme, hodíme gumu opäť na chvíľu stranou a vymeníme nohy. Vytiahneme sa trupom nahor do rytiera. V rukách máme loptu pred pažím a ideme 10 rotácií. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zastavíme. Chytíme loptu iba do pravej ruky a ideme pokladať ľavú dlaň na podložku, kým pravá ruka pôjde nahor. 1. A ideme 8. 2. 3. 4.
5, 6, 7, 8. Zastavíme, položíme loptu na zem, vezmeme si odporovú gumu, vložíme pod koleno, ľavá ruka chytí zvyšný kus gumy, pravá ruka tlačí z vnútornej strany do pravého kolena a ideme vzpažovať 12 krát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a posledný 12. Zastavíme, hodíme pomôcky na chvíľku stranou a prejdeme do pozície na 4. Čaká nás záver nášho cvičenia, kedy v pozícii na 4 sa iba zhlboka nadýchneme, úplne vyhrbíme chrbát najviac. S výdychom prehneme. Ešte 10 krát vo vlastnom tempe. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A 10. Vrátim sa naspäť s nádychom ľavá ruka hore, po zem za ňou. S výdychom schovám pod pravú, položím sa na ľavé rameno, ľavé líce, dám si pocit ťahu za rukou, za ľavou rukou, ako keby pred seba. Vrátime na step. Nádych, pravá ruka hore, po zem za ňou. Výdych schovám. Ťahám sa za prstami pravej ruky dopredu pred seba. Vrátime sa naspäť. Sadneme si na pety. Zakrúžime ramenami dozadu, pekné veľké krúžky. Dopredu. Uvoľníme. A rozkročíme nohy od seba a ešte sa na chvíľku natiahneme dopredu. Jížde púšťame pocitovo ako keby dozadu. Za seba jemne sa ťahám za prstami na rukách pred seba. Zhlboka dýchame. A pomaličky s nádychom sa posadíme opäť dozadu na pätách. Tak, dnešné cvičenie máme za sebou. Ja dúfam, že sa vám páčilo a budeme rada za vašu spätnú väzbu.